Predtým, než uvidíte priamy dokument z dvojradového clonového odstrelu, ktorý sa uskutočnil v Horných Túrovciach v roku 2006, oboznámime vás s jeho parametrami. Odstrel bol v Kremenci, čo je v podstate takmer rovnaký materiál ako v lome Šturec. Parameter odstrelu, druh horniny Kremenec. Počet vrtov 37. Prvá rada 19, druhá rada 18. Dĺžka vrtov 18 metrov, množstvo trhaviny 3100 kg, množstvo rozpojenej horniny 19 000 tón, výška steny 18 metrov. Meranie seizmiky vykonané v roku 2004. Namerané údaje boli výrazne pod povolené hodnoty.